Bude to výborná akcia, vôbec o tom nepochybujem. Tak to dúfajme. Páne Bože, pred zorkou si od nuly sme nemohla pípnuť. Hneď začala bliakať ako zmyslov zbavená. Našťastie teraz máme novú šéfku, modernejšiu. Vypí si so mnou. Hneď zavolám všetkých ostatných, nech sú pripravení do akcie. Budeme stačiť piati. Koho myslíš? Však ty, ja, Jerguš, Ženia a Kryšo. Zvládneme to aj štyria. Kryšovi nič nehovor. Ale prečo nie Kryšo? Však ten je najmladší, najviac toho unesie. Idem volať. Oci, nechcem to rozoberať, ale Kryšo sa o tejto akcii nesmie dozvedieť. Je ti to jasné? Čo sa deje? Nechcem to riešiť. Ja to chcem riešiť. To akože prečo nemôžem svojho budúceho zaťa zavolať do akcie? Nevypýtuj sa, rob si svoju robotu a Kryša nechaj na mňa. Rozumieš? Petra, to ako sa so mnou bavíš? Ja som tvoj otec. To akože ja nemám právo vedieť nič o našom biznise a o svojej dcere? Potrebuješ vedieť len to, že Kryšo s nami do akcie nepôjde. Zvládneme to sami. Petra? Ak sa Kryšo o tejto akcii dozvie, tak ju celú zruším. Obvolaj ostatných. Ja zariadím zvyšok. Pane Bože, čoho som sa to dožil? Však to je celá korytnačka akurát v mladšej fasáde.